Hralo sa viac ako 5 minút bez prerušenia a Košičania otvárajú skóre zásluhou Mareka Slováka, jedného z najskúsenejších hráčov. Celú situáciu ešte raz. Už táto backhandová prihrávka Slováka bola dôležitá. Potom sa dostal center tretej formácie k odrazenému puku a prvýkrát v zápase prekonal Adama Trenčana. To, čo sa nepodarilo Košičanom včera, darí sa im v druhom finále otvárací gól. Slováka tretí zásah vo vyraďovacích bojoch. Hráč sa presiedol v štvrťfinále proti Nitre. Bolo to v poslednom piatom zápase. Skoroval aj v poslednom siedmom zápase semifinálovej série proti Michalovciam. No a vo finále čakal na gól do druhého zápasu. Marek Slovák.